Ale to ináč Toto bol jazyk už dorezaný tomu celý. Alebo jazyk niekoho kmasia. Chceš byť na YouTube? Co? Chceš byť na YouTube? No. Ty? Ne. Nahráva sa to? Na to stane bez zvuku. to ináč. Už bolo na čase. Tak ale Naď robí takéto scény, co si nenechal pichnúť direkciu a nenechal sa odvesovať prostý. Tam by ho ošetrili, náš názor by dostal všetko, co keby byl v bláznici, ježišmarja, však to tam už není, jak on je. Keby išiel dobrovoľne, nikto ho nezavrie, nikto ho neobmedzuje, je normálny. Tam by si cigaretle kúpil, kávu by si tam dal, akurát chlastať by tam nemohol, no tomu vadí. Ale chlastať nemôže aj tak. A stejne by neměl nahen ten výopik. To má blbý. Či mu to bylo treba, ešte určite ho tam aj zrobali.